Prosím vás, neviete, kde by som sa tu mohol nájsť nejakú pizzu alebo tak? Tuto kúsok nižšie, tam tak cez okienko predávajú pizzu. Kúsok nižšie. A inde. Čaute, my sme Shy Chickens a toto je odvrávanie ľuďom. Odvrávanie ľuďom. Prosím ťa na sekundu, chcem sa spýtať, keď sa tu chcem večer niekde zabaviť, nejaký dobrý klub alebo tak? Fakt žiadne? A tak, ale kebyže niekde chcem ísť, tak kde by si mi poradila? Asi New Spirit. Asi New Spirit. A jak sa tam dostajem? No podľa toho, ako máš hudbu. Mohol by som sa vás spýtať, kde sú tu nejaké najbližšie potraviny? Byla je tu. Či tam nechcete ísť? Nechcete ísť? Prosím ťa? Môžem sa ťa spýtať na cestu, jak sa dostanem ku prezidentskému palácu? Fúha, ja tiež som nastaviť to. Má by si popri Zochovej. Popri Zochovej, takto? Takto. A ďalej? No a tam potom uvidíš. Tam potom uvidíš. By som sa vás spýtať, ako sa dostať k Bratislavskému hradu? Bratislavskému hradu. No. Kde si tam? Prosím vás, že vedeli by ste im poradiť, že do sadu Janka Kráľa, jak sa dostanem? Áno, a chcete, prečo sa dostanete? Lebo by ste sa mohli dostať aj spojom. Lebo by ste sa mohli dostať aj spojom. Ale by ste museli utekať do rozhlasu. Viete čo, tadiaľ to prejdete tým mostíkom, mostom prejdete na druhú stranu, to ja bežne robím, ďakujem, to je 7 minút. Môžem ťa na chvíľu vyrušiť, je mi to trošku trapné, ale presne niečo takéto chcem kúpiť svojej priateľke, že kde si to kúpila? Tu vážne? Áno. V New Yorkeri. V New Yorkeri? To je kde? Aupark, Polus. Aupark, Polus. No? Nie? Prosím vás, že takýto klobučík, presne taký podobný hľadám, že kde by som taký mohol kúpiť? Viete čo? Pani Janderovej na Laurinskej. Pani Janderovej na Laurinskej. Aha. Pardon, prosím, my si robíme srandu, my natáčame video, skrytú kameru, že odvrávanie ľuďom. To odvrávame ľuďom totiž. Dobre. Bude to dobre vyzerať, ako keď spravíme takýchto 15 reakcií. No, väčšinou sa pozerajú sa chvíľku, že čo, lebo viete, ja prídem za nimi, že dobre, a tak milý človek, áno, a zrazu... A hovorím, nechcete ísť do Billy, že no? No a potom začnem a oni... že... Potom chvíľku pozerajú. Hovorím, no toto nebude celkom poriadne.